Čaute babi, tu je Kaťa, na druhej strane drátu je Verča. My sme sa konečne po 100 rokoch dohodli, že zbúchame tento sabát a nahráme prvú časť podcastu, na ktorý sme sa veľmi tešili. Dúfame, že sa vám bude páčiť a teda poďme na prvú časť. Tak, toto je náš prvý podcast, ktorý bude samozrejme, ako môžete hádať už z názvu, o spirituálnych veciach a o aj psychologických. Trošku aj o psychológii, áno. A určite vám to v tejto časti, ktorá je úvodná, priblížime. A aby ste pochopili, o čom, alebo teda prečo duša na zemi, tak Katka vlastne vám oboznámi, prečo práve tento názov a čo v nej vyvoláva. Jak si to na mňa hodila? No dobre. No, myslím si, že my sme si normálne, že horúci zemák. No počkaj, teraz tu musím vysomariť. No však obe sme tak asi nastavené, nie? Že duša, ktorá si prešla tu prežiť ľudskú skúsenosť a minule sme mali, myslím, takú debatu, že ak sa všetci tlačia strašne do toho 5D, všetci chcú ísť desi do nirvány a neviem, a pritom duše tam stoja desí hore v rade na to, aby tu prežili tú ľudskú skúsenosť a vlastne takto nejako sme to my dve chceli poňať, že si myslím si, že obe teda z tých našich rozhovorov, že ten život by mal byť o nejakom balanse a myslíme si, že aj v tých spirituálnych veciach, tak sme si povedali, že možno by sme mohli nahrať taký podcast vlastne v tomto duchu. Čo na to ty hovoríš? Teraz ti hádžem ten zemiak. Určite áno, lebo ja keď si to tak zoberiem, že teda ja som tu za tú, nie že ja som tu za tú, lebo podľa mňa obe sme tu za tú časť spirituálnu, ale ty si tak ešte viac, že psychologicky. Ja som, ty ma poznáš, že ja som rácio hlava, takže ja tu budem do toho vybrať v tomto smere. Áno, ale presne to je aj ten balans, hej. Povedzme si. No, inak áno, vidíš? Niekam sa dostávame. Hej, presne. No a vlastne mne to evokuje hrozne tá duša na zemi, presne to, ako si vravela, že vo všetkom treba, tak ako v živote hľadáte balans, ja neviem, v práci, v láske, v rodine, v čomkoľvek, tak presne aj v tom spirituálnom je dobre, keď je ten balans a na to sa v dnešnej dobe zabúda, čomu sa určite budeme v iných častiach možno venovať, ale chceme vám tak trošku ja sama som v tom nemala, však ty vieš, na základe čoho som si teba vyhľadala. Ja som ten balans v tomto nemala, takže možno aj to by sme tak chceli osvetliť, že niekedy sa človek do toho tak zblázni a padne do tej spirituality, ja to volám ezovú veci, že ťažké sa ti potom z toho vyhrabať, ťažko máš nadhľad a už vlastne sa len točíš v nejakej tej špirálke a nevidíš realitu okolo seba a vlastne aj na to sme chceli poukázať, že veľa, podľa mňa hlavne žien to takto má. To sa týka hlavne vzťahovej sféry, že čo si budeme klamať. A mne by sa ešte páčilo, kebyže im povieš v podstate to, tým, že Katka veľmi rada cestuje a teda jedna z jej obľúbených krajín je Bali, tak vlastne odtiaľ nejako aj vznikol ten názov, keď sme hľadali, nie, že proste s tou prepojenosť na to Bali. Vieš, to áno, to bolo také jedno s druhým a ja viem, že veľmi veľa duchovných ľudí tam chodí, teraz už je to, ak ste boli na Bali, tak je už sú tam trošku tiež, jak som hovorila teraz, také prehrotené v určitých tých regiónoch. Nie je to z toho zdravá, ale v podstate Baličania majú takú jak by som to bola, ideológiu, že žiť v tom balance, v tom strede, o ktorom sa tu stále bavíme, že ani nie si ulietávať do nejakej nirvany a na obláčiku v lotosovom kvete sedieť a vznášať sa v meditácii celý deň, ale zase ani nie je to materiálno a mne sa vlastne toto veľmi páčilo, že oni sú aj o tom, že presne prišli sme ako duchovní, respektíve telo, ktoré má ducha. Samozrejme tú duchovnosť treba rozvíjať a kultivovať, ale zase tam máš tam to telo, to neosereš. Však to si budeme hovoriť. Presne. A treba si aj ten materiál, áno, ten materiál, proste tú 3D realitu užiť a nebrať to akože pre Boha, že ako ja strašne tu žijem a uvedomiť si, že si tvorca toho života, že ty sa tu môžeš aj o manifestácii, vidíš, teraz som tam odbočila, sa budeme určite rozprávať. Myslím si, že máme s tým skúsenosti obe dosť veľké. Wow, no. Takže môžeš si tu kľudne manifestovať ten život, že neznamená to, že si tu si trapped, akože uväznený v 3D realite a teraz všetko robíš preto, len aby si sa dostal v lade do vyšších sfér, takže no.
Presne, čiže ak náhodou čakáte, že toto bude nejaký podcast, kde vás budeme naozaj... No, nebudú tu jednorožce prdiace duhu. Presne to som chcela povedať. Že určite to nebude o tom, to budeme sa baviť hlavne v podstate ľudsky, že tu nie sme proste nikto nadradený, podradený, proste to, že ja sa niečo nechceme hodnotiť a súdiť. Presne, že toto absolútne není, toto je proste pokec kamošiek, tak budeme brať samozrejme aj vás a teda dúfam, že aj vy nás. A v podstate budeme sa baviť o týchto témach, ktoré ja riešim denne a verím, že každá z vás len inak, lebo teda toto sú témy, ktoré podľa mňa ženy často riešia, alebo samozrejme aj muži, aby sme nediskriminovali, lebo zase budem mať komentár, že na mužov zabúdam. Ja na vás nezabúdam, len vás ich mám málo. No, aby sme si to vyjasnili na úvod. No dobre, a ja by som ešte chcela teda povedať, to premostím veľmi elegantne, že teda čomu sa ja venujem, lebo neviem, že či tu budú odo mňa ľudia, čo proste síce teraz už mám veľmi slabé dosahy, ale tak teda neviem. Ja sa venujem teda výkladu kariet. Výkladu kariet sa tak dlho už venujem, že normálne, že už ani neviem. A mám pocit, že to robím odjak živa, ale teda keď minule som ináč nad tým uvažovala, neuveríš, že kedy to začalo taký záujem, lebo možno, že to vás bude zaujímať, že kedy to tak začal ten záujem u mňa o spirituálnu stránku. A predstav si, že ja som si uvedomila, že to bolo skorej, ako som vlastne začala vykladať karty. Ja si to typujem, že bolo desi v detstve, nie? Áno, ale vieš, čo bola moja úplne prvá skúsenosť, lebo keď som sa pripravovala aj na tento podcast, tak si viem, že určite to musím ísť, že prvá skúsenosť, lebo toto určite aj od teba budem rada, keď povieš. A ja som vlastne zistila, že ja keď som mala, asi mohla som mať, ja neviem, 12-13 rokov, to bolo úplne, že s veštením prvýkrát. Tak moja mama zobrala moju fotku do svojej bývalej práce s tým, že nejakej kolegyne mala dceru, čo sa venuje vešteniu. A ja si pamätám, že potom moja mama akože došla z roboty a tak, keď už to bolo za pár dní, za týždeň alebo tak. A mama hovorí, že teda mi odkazuje tá jej dcéra, že ona mi akože nebude veštiť normálne, lebo som dieťa, deťom sa nevešti, a kebyže to odo mňa chcete, nikdy vám to neurobím, ale že sa pozrela na moju fotku a povedala, že raz budem veštiť. A ja som si to teraz spomenula a ja som bola, že ty kokos, že vlastne že aká to je sranda, že ja som si to nemyslela dlho, ale tak to nejak vyšlo a v konec koncov evidentne mala pravdu. Akože samozrejme to spirituálne začalo asi tak v detstve. Ty si mala nejaké také, že si, ja neviem, v detstve práhla po takých veciach? Vieš čo? Teraz si ma zaskočila, lebo sa priznám, že na to som úplne zabudla, že sme sa bavili, že sa o tomto budeme rozprávať, takže to bude ťažká improvizácia. Nevadí, veď o tom to má byť, nemáme tu babský pokec. No ja si pamätám, že ako mala som videla auru, mala som také obdobie, videla som rôzne znaky, videla som aj rôzne siluety, viem, že som sa toho strašne bála, nechcem to tu rozobrať, my sme sa bavili, že potom si dáme aj čas o tomto, takú duchárskú a potom to prešlo. Ja som to vôbec neprijala, ja som sa toho strašne bála, to sa priznám, že to nebolo, no proste som sa toho bála. Nebudem to tu rozkecávať a potom asi prvé skúsenosti boli tiež v detstve. Z mojou tetu, ona ju zaujíma spiritualita, ide si aj Luz Hajovú a tieto také self-help záležitosti, vieš. No a joguje a ona dala, myslím, môj dátum narodenia nejakej numerologičke a tam mi robila rozbor a to ma tak prvýkrát asi chytilo, že vieš, ja tá hlava, mne tam ide, takže keď tie čísla, ja na to verím, že všetko sú nuly a jednotky, takže to ma tak zaujalo a potom vlastne asi dlho bolo, v podstate ja som si o kartách dlho myslela, že to sú také somariny, že je to v podstate niečo ako horoskopy, že každý sa v tom nájde, že veď to je hlúposť. Ale aj tak som si tie horoskopy čítavala. Proste vieš, ako ťava. Ale podľa mňa to každý čítaval zase, keď to inak áno, akože toto je pravda, že si povedia, že a ty si že niekto sa ťa spýta, že a ty si lev, alebo škorpík, alebo však jak ty strelec a že ty to riešiš, ale pritom každý vie svoje znamenie, každý vie, aké to má základné znaky. Ale všetci sa toho tak ako strašne nevie. Ja som sa z toho tiež smiala, ale ja presne toto robím, že a ty si aké znamenie? Ježišmária, to
to zle, alebo aké je znamenie ten muž, o ktorom Ježiš, to radšej ruky preč, vieš? No áno. A že váhy a blíženci toho takého chlapa nikdy ani škorpión a presne toto, ale pritom vieš čo, tvrflem na to. No a potom vlastne som sa dostala ku kartám, vlastne to, čo aj ty robíš. No teraz robíš teda aj tie matice, ale ku kartám som sa dostala vlastne v Austrálii, tam som si začala pozerať kolektívne výklady, ale to už som bola stará vražda, to som mala, neviem, či nie 29. No, akože, ale v najlepších rokoch som... Ty si bola taká zrelá už vlastne v tej dobe. Ja som bola zrelá vražda, hej. Ja som napríklad prvý výklad robila, to si úplne pamätám, ja som mala 17 rokov a ja som ukradla mame cigánske karty. Akože v našej rodine, aby ste pochopili, nededí sa žiadny špeci talent, hej, to aj o tom si povieme, ale proste moja mama to tiež si povieme, že ako to bolo, ale proste som jej ich čorla a zobrala ich do školy a vtedy som vykladala karty. A cigánske sú super, tie sa tak ľahšie čítajú, tarotky už vieš, čo sú málo špecifické na mňa. No, hej, a ja práve mám rád... To je pravda, toto je pravda, že ale podľa mňa tie začiatky sú super, ale ty keď sa raz naučíš robiť s tarotovými, tak ty podľa mňa nechceš ani iné, lebo to, no... To je pravda, lebo napríklad, akože aby ste chápali, cigánske karty vám povedia, pôjdeš kúpiť chleba, ale tie tarotové vám povedia, v sobotu ráno pôjdeš kúpiť chleba do, ja neviem, Billy a stretneš očarujúceho muža. No, takže ja to vnímam takto. Presne. Ja to vnímam takto, vieš, že strašne málo informácií, ale zase ti dajú naozaj, že presné odpovedie a hotovo. No ale teda akože okrem výkladu kariet, ja sa venujem teraz po novom aj Matici osudu, to si možno niekedy povieme, že čo to je. A teda venujem sa, ale teraz mám dlhšiu pauzu, lebo priznám sa, že iné veci som riešila, ale teda aj regresnej terapii, aj o tom si určite niekedy povieme, tak toto je taká nejaká moja špecializácia a s tým, že ešte ja milujem psychológiu a teda akože nevenujem sa jej, alebo nemám také asi vedomosti ako Katka v tomto, ale som aktívny, by som povedala, čitateľ a konzument psychológie a s Katkou sa často rozprávame o týchto veciach a o vzťahoch. Mne to akurát prišla do izby taká psychológia štvornoha, tak možno budete počuť ťapky, ale pokračujeme ďalej. Možno aj ona má čo k tomu povedať, vieš, že tá psychológia tak došla, že čo povedať. Presne. No, čiže a Katka v podstate jednak akože vieš podľa mňa aj z toho spirituálneho sveta, že? Tak myslím si, že to je, jak sme sa bavili, že zase sa vraciame k tomu balansu, že pravda je volať v strede, nikdy sú to nie tie mantinely, vieš, že tam alebo tam. Takže žiadny extrém. Ja som chcela tak elegantne nasmerovať, aby si vlastne spomenula to, že sa venuješ aj takému tomu sebarozvoju aj v takom inom zmysle, ako ja napríklad Katka zažila mnoho takých zaujímavých vecí, o ktorých vám možno, že povie a možno aj nie. To môže byť prínos pre vás, či už teda, že ja neviem, skúsiť niečo také, alebo tak ja ako milujem psychológiu od mala, ja si pamätám, toto ma úplne napadlo z brucha, ale my sme nemali nejak veľa peňazí, keď som bola malá a viem, že mala som také kamarátky, ktoré rodičia občas poslali psychológovi a ja som ich tam závidela, že ja by som tak chcela niekomu tak vyrozprávať, že čo v tej hlave mám a že čo by mi povedal, možno, že ako by ma nasmerovala. Mne to proste zaujímalo od mala. To ťapka okolo mňa chodí. No, takže ja som aj chodila 1,5 roka, 2 na psychológiu, len akože nenašla som sa v tom, bolo tam veľa štatistiky, alebo jak by som to povedala, nebolo to, čo som čakala, tak potom som si šla vlastne takým iným, skôr coachingovým smerom. Teraz aj idem na jeden seberozvojový kurz. To som chcela, aby si presne toto... O traume. Tam sa budeme baviť hlavne o traume. Je to vlastne od koučky, ktorá robí, ak vám niečo hovoria, konštelácie, práca s telom, rozpúšťanie vlastne traumy cez telo, takže samé zaujímavé veci. O tom vám to tiež môžeme povedať, lebo ja si myslím, že vždy je najlepšie, keď to človek povie tak lopatisticky všetko. Takže... No. Takže to by sme mali tak akože, aby ste vedeli zhruba, že kto sme, čo sme a
aby ste mali nejakú predstavu, možno, že niekto teda mňa pozná z tej mojej tvorby, keďže mám prachom zabudnutý, alebo ako sa to hovorí YouTube. Akože už vydávam, že naozaj veľmi málo, ale tak ja zase vždy tvrdím, že radšej budem pridávať vtedy, keď to tak cítim, ako by som to mala robiť ako na bežiacom páse, alebo sa do toho nutiť, lebo teda čo... Ale tak sme sa bavili, že budeme robiť aj tento podcast, že lebo to máme rady, keď to niekoho bude zaujímať, tak sa pridá, keď nie, tak proste nech nepočúva, to je každého slobodná vec a budeme to robiť, lebo v podstate my sa na takéto témy bavíme dosť často, si hlasujeme, že sme si vlastne povedali, že to bude v podstate to isté, len to bude hodinový podcast, takže... Chápeš? Presne tak, že asi toto nebudete musieť očakávať nejaké a toto je hero a môžete sa k nám pridať, to asi nie je našim cieľom úplne. Aj keď nikdy nehovor nikdy, ale momentálne nič také nemáme v pláne. Určite by sme chceli, aby to bolo na YouTube a na Spotify asi však, že tam nás asi budete môcť nájsť. Čo sa týka teda, aké veci si ty... Áno, štvornohálna, počkaj, ja to zavriem. Dovidenia. Ducha. Bože, ináč psi, že vraj to je veľmi ako toto autentický podcast, vieš. Ale vieš čo, mne sa to práve že páči, lebo ja chcem predávať zo seba a ja som nie taká tá vážna a ja vždy som hovorila niekomu, lebo keď som volala s niekým, že face to face a vykladala som karty, tak som proste hovorila, že ja nie som obatikovaná, ja nemám na sebe prírodné kamene v ušiach a ani nič, že som normálna proste trošku už zazenitom žena. Že proste už akože no proste nie som taká naprvu, že by to podľa mňa niekto povedal, ale teda tak, no. Ale čo som chcela, že s akými vecami máš ty skúsenosti, že čo všetko si vlastne v tejto nejakej povedzme spirituálnej, lebo teda o tej psychológii si hovorila, že čo si v tej spirituálnej nejakej ceste, že čo všetko máš za sebou, teda spomínala si tú numerologičku, potom podľa mňa k tej, čo máme spoločnú, sa potom možno, že aj niekedy vyjadríme. Hej, ale to nebudeme menovať, nebudeme zle. Ne, ale nebudeme menovať. Ale vidíš, napríklad tam z numerológie vyrátala, že nie tarot, že to ku mne ide, takže možno na tom niečo bolo, ale hej, no hlavne tieto numerológie, tarotové výklady a čo bolo za mňa veľmi zaujímavé, aj samozrejme na Bali, keď som bola, tak tam majú množstvo ceremónií, čiže nejaké healingy a takéto veci, ale ako pre mňa bolo extrémne zaujímavé, keď som bola u tej pani, čo som ti vravela pri Trenčine, čo channeluje, tak to bol extrém. To ja viem, že som tam dovliekla moju mamu, ktorá je prudko racionálna a ona si na toto, ako môžeme tu nadávať ináč, čo sme si bavili? Môžeme? Akože vystrihneš, no, že sú to tiny? Povedala som to takto radšej. No a moja mamina odtiaľ išla úplne bez slova, to si pamätám, a ona normálne sa začala, moja mama, ja by som v živote nepovedala, ona sa začala zaujímať o tieto veci aj o numerológiu. Ja viem, že tarot som jej robila proste výklad, takže to bolo veľmi zaujímavé. To akože, to bolo zaujímavé, no. No ja si pamätám, akože odhliadnúť od ešte prepáč, rejky a kývadlo, viem, že... Ale už toto je asi tak všetko. Ja hlavne ten tarot mám rada. Ja napríklad, čo sa týka kývadla, tak ja som ti aj spomínala, že som to robila, keď som mala asi 13 a vtedy mňa to strašne bavilo, ale nebolo povedané, že mám na to vlohy, nechcem mať na to vlohy, proste to je niečo, čo úplne je mimo mňa, není to pre mňa vôbec atraktívne, ale to sme sa aj predtým bavili, že v podstate každý nech si hľada to, čo proste ho priťahuje, mňa toto nepriťahuje. Ale ja si myslím, že hej, presne, že toto je o tom aj, vieš, ja keď som bola u tej pani, čo som ti vravela s tým channelingom, tak ona mi vravela, že viem robiť aj to, čo ona, že mám na to proste vlohy aj na channeling, aj jasnosť, lichosť a neviem čo všetko, na tarot aj na kývadlo a kývadlo, robila som to aj ja chvíľu, ale nebaví ma to tiež, proste som sa v tom nenašla a celkovo nielen v tomto, ale v živote podľa mňa to, čo ťa nebaví, tak od toho ruky preč, lebo na čo? Hej, no akože ja určite, čo mám pozitívnu skúsenosť, okrem toho teda, keď som mala tých 13 alebo 12 rokov, nepamätám si, tak ja som mala takú brigádu, kde som robila a tam bola taká pani. A oni hovorili, že je taká bosorka, to bola taká nižšia pani, ona bola normálne, že nižšia asi ako moja mama, že možno mala fakt, že 1,50 m, taká silnejšia bola,
taká akože pani v rokoch, že naozaj to mohla byť pani okolo 40-ky, možno dokonca ešte viac. A o nej sa hovorilo, že teda je bosorka a že vyklada karty, teda nevyklada karty, ale že veští a že veští teda z očí. Čo je akože podľa mňa dosť zaujímavé, nie? Keď si to tak zoberie, že to som ešte v živote predtým nepočula. A ono to fungovalo tak, že ona akože robila upratovačku, ale ona sa zvykla, keď niekto chcel, tak zašiť za bufet. Hej, a tam zvykla, že ti povedať nejaké veci. A viem, že sme za ňou išli viacere, ale ja si doteraz pamätám, že Veronika bola zamilovaná samozrejme. Tak však vtedy potom to siahaš vždycky, proste to tak začína, podľa mňa to tak každá. Akože hej, asi, a ja som sa pýtala, že teda, a ja vieš, v tom najväčšom píku, hej, v tej zamilovanosti, a ja, že no, chcela by som vedieť takto, ona, že vy spolu nebudete. A ja, že čo? A ona, že no, vy spolu nebudete. Prepáč, že sa smejem. Ale vieš, a ja taká šokovaná, akože takto červené vlajky mi proste, on ich držal v ruke permanentne, ale ja som ich nevidela. Ešte ti hádol jak šipečky, nie do teba a ty si to nevšimala. Hej, presne. A páči, že vy spolu nebudete. Tak ja úplne som bola šokovaná, že ak ja s ním nebudem, ja s ním žijem. Ale akože fakt som s ním teda nebola a teda mi ešte povedala, že moja svokra, ktorá mohla byť, hej, chvála Bohu nie je, že teda nemá ma rada, čo ja som vtedy bola, že ona ma nemá rada, že to nie je možné, ale potom sa to samozrejme ukázalo ako pravda. A potom som za ňou išla ešte raz, možno, že mi povedala niečo iné, ja si to veľmi nepamätám a potom už rozidená som samozrejme za ňou išla a som sa jej pýtala, že teda na svojho nejakého, že či stretnem niekoho alebo takto a ona mi povedala, že stretnem, že ani to nebude trvať tak dlho, ako si myslím. A ja som sa spýtala aj na to, že čo budem robiť do budúcna, že akú budem mať prácu. Lebo ja som bola strašne v tom čase taká, ja neviem, že hľadala som sa, nastupovala som na výšku, tak som, neviem, proste bola som taká, že som bola zvedavá proste a ona mi povedala, že teraz akože strašne blbo to vyznie, hej, prisahám, nie je to tak, ako to znie, ale ona, že no, že ty nebudeš musieť pracovať, že nebudem musieť teda pracovať, čo ja som bola šokovaná, lebo ja akože človek, čo vždy pracoval a tak ďalej, tak som bola z toho taká, že ako to je možné. A ona mi povedala, že teda budem mať partnera, ktorý bude dobré na tom, no to mi bolo povedané. A je to vlastne aj tak. Ale čo som chcela, že tak toto bola tak ako veľmi pozitívna, aby som povedala skúsenosť. Potom máme aj nejaké negatívne, ale to budeme rozberať v ďalšej. Ale teda, čo som ja zažila, tak bolo vlastne ten numerologický výklad. Zažila som množstvo výkladov kariet a ja sama robím maticu osudu, čiže samozrejme to som zažila. Samozrejme, tým pádom, že robím regresnú terapiu, tak aj regresnú terapiu som zažila. A to je asi tak akože všetko. Akože rada mám aj tú astrológiu, že naozaj aj tie znamenia a tak akože podľa mňa to viac menej všetci na nejaký... Žiada a retrográdny Merkur? To nie, to akože nie, bohača, to vôbec. Ale akože tak viem, no, že čo zhruba, alebo ako mám postavené planety, tak viem, že napríklad ja tým, že som strelec, tak ja mám skoro v tých nejakých dôležitých, pre mňa dôležitých týchto, bože, čo sú to planety, tak tam mám väčšinou strelca. Čiže to je také zaujímavé, to možno, že sa niekedy pobavíme, takže s týmto zhruba ja mám nejako skúsenosti, aj samozrejme to budeme rozoberať. Ešte som chcela vám povedať, že bude prebiehať taká vec, že keď budete mať záujem a budete sa cítiť, že sa chcete s nami podeliť a budete s nami zdieľať nejaké negatívne skúsenosti, či už je to, akože nechcem od vás teraz, aby ste došli a povedali mi, že tá a tá proste urobila mi zlý výklad. Nie, skôr hľadáme niečo také na pobavenie, niečo smiešné. Aj my máme samozrejme takéto skúsenosti však, Katka? Áno, jasné. Máme také skúsenosti, určite porozprávame a také možno, že nejaké zvláštne, alebo možno, že nejaké príbehy, ktoré by ste chceli vedieť. My máme na to vytvorený e-mail, to vám dám samozrejme pod toto video asi.
ale ináč sa volá tak, ako sa volá náš vlastne podcast. Urobíme to vlastne takým štýlom, že potom s Katkou vybereme, alebo možno, že ja iba vyberem, alebo s Katkou, že každá niekoho, komu spravím buď výklad, alebo niečo. Teraz to bude určite o výklad a môžem potom do budúcna napríklad robiť o tú aj maticu osudu. Teraz to bude výklad na povedzme 3 otázky. Musím ti urobiť teraz reklamu. Veronika mi robila maticu osudu a padla som na riť. Bolo to výborné. Takže a to sme sa teraz fakt, že nedohodli, že poviem, asi preto ticho, lebo to nečakala. Nečakala som, ale hej, akože ja som aj zdieľala a určite budem zdieľať tie recenzie, podľa mňa to je super, lebo teda pre tých ešte veľmi rýchlo, kto neviete, tak je to v podstate ako keby tarot spojený s numerológiou, že je to také, no dokážem vám to povedať strašne veľa o vás, nechcem to veľmi rozpitľovávať, lebo tento diel nie je o tom a teda náš mail je dušanazemi@gmail.com a tam môžete posielať vaše príbehy. V zásade, ak by ste to aj poslali, že na môj mail, tak akože až tak to nevadí, ja to budem vedieť rozlíšiť, že to je toto. A teda vyberieme niekoho z vás. Ja by som to dala, že magické číslo 3, že 3 vyberieme a 3 dostanú potom odo mňa výklad zdarma na 3 otázky, čiže 3. Takže to má teraz tak... teraz ma napadlo, niekedy by sme mohli aj tieto synchronicity a anielské čísla prebrať. Mohli určite, akože... Ja som dneska, keď som sem išla toto, kde to nahrávame, tak ja som videla samé 3 všade, tak od veci, ale zdieľam. No tak asi vidíš to. A teraz ja som povedala 3, niečo na to bude. No. Ale teda môžete nám, ešte som tak chcela, že môžete nám aj samozrejme pozitívne, ale aj nejaké vtipné, alebo prípadne nejaké negatívne, čo sa vám stalo, úplne sa vám to nepáčilo. Určite to rozoberieme, samozrejme aj zostanete v anonymite a nemusíte sa bať, my tu naozaj, že nebudeme nikoho súdiť. Keď je niekto úplne uderený do tarotu, tak sme to my dve, takže žiadne judžovanie, toho sa nemusíte bať. A teda, čo si ešte povieme v budúcej časti, je určite nejaké mýty o spiritualite a spirituálnej ceste, ktoré naozaj, že podľa mňa veľa ľudí tomu verí, alebo teda veľa ľudí to takto má zakorenené a my to tu trošku povieme. Rozbijeme to proste. Rozbijeme to. A samozrejme by sme... Tým tam všetko bude lietať okolo. Hej, a chceli by sme teda samozrejme tie príbehy vaše zdieľať a vyjadriť sa k tomu nejako. Takže to je nejako asi aj všetko. Či ešte je niečo, čo by si im chcela povedať? Vieš čo, ja si myslím, že na tú prvú časť je to úplne dostačujúce. Myslím si, že ja sa teším teda na príbehy žien, lebo sama mám skúsenosti s týmto, sama som si prešla veľa veľa tarotovými výkladmi, keď mi hrabalo na gebulu, že? Takže tiež mám veľa vtipných skúseností, takže som zvedavá, že či aj baby, alebo aj chlap. Ale akože ja si myslím, že keď my máme vtipné skúsenosti a teda musím povedať, že nebudeme určite, týmto cieľom nie je nikoho zhádzovať ani z tých ľudí, čo to robia, ale skôr len tak akože vyjadriť to, že ženy nie ste v tom sami. Akože... Áno, presne tak, o tom má byť celý ten podcast. Presne, že to vôbec nie je ani o tom, že oni to nejak zle spravili alebo niečo, ale tak len sa spolu zabavíme a nechceme v tom byť ani my sami, lebo teda máme vtipné príbehy, ktoré vám tiež povieme a určite sa na to všetko tešíme a teda toto je taká naša úvodná časť. Dúfam, že sa vám to páčilo. No. Hej. A teda pokiaľ sa vám to samozrejme páčilo, tak budeme radi za odber, za like alebo koment, za niečo, za nejakú interakciu. A za 1 000 000 € na účet ešte. Pre obidve. Alebo možno si nerobím srandu. No a teraz to vypnú, že tieto však povedali, že ani hero nebudú mať. Vidíš? A už pýtaš peniazy. Počkaj, ale nie to ja teraz, vieš, odlakávam tých, ktorí nechápu náš debilný humor. Tak vieš, nech tu ostanú. No, ináč toho sa asi najviac bojím. Že nikto nás nebude počúvať, len my to budeme púšťať nakoniec my dve. Ale akože v zásade by mi to nevadilo, hej, ale akože skôr sa toho obávam, vieš, že ako nás budú chápať, lebo podľa mňa mnohí ľudia si ma spájajú tým, že keďže robím na ten YouTube, že si ma tak vážno predstavujú a pritom ja som toto, hej.
Takže... Ale tak zase to je super, lebo tak vidieť tú autentickú pravú stránku človeka je vždycky najlepšie, nikto nie sme dokonalí, každý máme svoj štýl prejavu, takže ja myslím si, že o tom je to, že si nájdeš ten svoj tribe a potom s tým si ideš, vždycky sa nájde niekto, komu sa nebudeme páčiť, či už ako podcast, či už ako osobnosti, vieš, takže a to platí pre všetkých a musíme asi končiť, lebo môj pes tu začína divné zvuky vydávať veľmi. Sú nejaké chrapnutie, ale to vôbec nevadí, spríjemnilo to tu. Držte sa a pošlite ten 1 000 000 potom, hej? Hej, špeciálne Katke. Takže držkajte sa, pošlite nám príbehy, či už pozitívne, či už negatívne, vtipné, aké len chcete. Máte aj motiváciu, môžete získať výklad. Ja robím tie v podstate súťaže a robím ich ináč dosť často a teraz robím len súťaže. Čiže prosím vás, ešte to dneska som to dávala aj von vo výklade. Momentálne nerobím osobné výklady, ak by niekto chcel, hej, ale tie súťažné vám urobím. Takže toľko k tomu, držte sa a čaute. Čaute.